3, 2, 1, poď. Mám na vás otázku. Povedz, ale rýchlo, nemám na teba celý deň. Kto zjedol všetko, len to, čo tam Ty. bolo? Som Čak teraz nebola ja. Ten, kto sa pýta. Prvý No. chladničku otvoril, nebudem menovať, ale bol to... No? Veď to hovorím, že to bol... Tam mi ty to povedz. Chcela ísť dať, ale teraz nejde. Kto to bol? Povedz mi, kto to všetko zjedol. No, myslíme toho istého. Či tú istú? Vy ste tu boli skôr než my a došli sme sem a boli tam 4 salámy. To My boli rovno na parkete, keď si došiel. Nemáš dôkaz, presne. Ale mám svedkov. Krivé obviny. Majka povedala, že ste to boli vy. Majka nech ide... Majka nech ide bočne. Lucia Kubas, posledná zastávka v Prahe. Ako si to užila? Užila som si to veľmi moc, bolo to brutálne a ďakujem za úžasnú skúsenosť a príležitosť a nemám slov. Celá túr bola brutálna, aj keď som možno miestami vyzerala, že sa hanbím a nemám čo povedať, tak som bola iba bez slov a dúfam, že sa vidíme takedy a bude to možno o niečo zase lepšie. Super, tak nech sa ti darí. Ďakujem. Takže ideme na to. Musíš hovoriť ale pravdu. Ja iba pravdu. Bývame spolu? Nebývame. Kto je tvoj frajer? Môj frajer je Gajlo. Takže nie ja. Nie. Ale aj tak si frajer, sám o sebe. To je pravda, ďakujem. Volávame spolu každý deň? Každý deň nie. To by ma jedlo. Dobre. Keď ide z huby von, už má ísť do koša, nemá ísť nalepiť sa na štúpel fľaše, ani nikam, lebo minule mal karmu a viete, čo sa mu stalo? Sadol si na ňu a mali ju nalepenú na ryti a bola na celej sedačke, to potom museli čistiť. Dobre ľudia, a teraz čas na screenshot. Celé zle, proste opäť sa to skoro dobre samo, takže to je tak nezdravé, to je proste opäť, že baktérie. Ja mám takú Cardi B. I love Cardi. I love her. I love you now. Then Nicki Minaj. Ja mám byt. Ja neviem, či to nemá Na ktoré sú čierny? Vicky, ty máš narodky? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá Vicky. Happy birthday to you. Prekvapená, čo? To som ja vymyslel. To je všetko, čo som ti chcel povedať. Ako sa ti pracuje s Borisom? S Boriskom sa mi pracuje úplne najlepšie. Ja si neviem predstaviť lepšieho človeka na bráne, že Borisko. Ako sa ti pracuje s Majkou? Ale mne super, len ma sere. Ona tak pekne o tebe rozprávala a ty takto? Idem sa rozplakať, dobre? To je môj mobil? Pozri, úplne rovnaký. Áno. Ďakujem za všetky priania, na všetky vám odpíšem, sú veľmi krásne. A ja ešte mám 12 minút narodeniny, tak ešte som birthday girl, takže ešte sa užívam. Ahoj. Hovorí sa o vás niečo a chcem sa na to spýtať. Teraz konkrétne vás dvoch. Mali ste sex alebo nemali ste sex? To je pre nás iba informácia. Spolu alebo zvlášť? No spolu, keď tak. Aha, a chytil som vás. Jak sa červená hneď na to. Lančo, toto si nikdy nevidel, toto. Prosím? Že vieš ako napíše? Nevšimol som. Rihanna, ona takto. Tento tajný kameraman. Zrušte ho niekto, zrušte ho niekto. Ja som to tak najedol, že mám práve nič, iba nič. Iba že i-a. Oh no, oh shit! Pozerám si upozornenie, že komentoval. Čo ste sa dozvedeli teraz? Tam ja Simon spolu. Chodia. Alebo vlastne, ako to je? Píšte do komentárov, sú spolu, nie sú spolu, sú. A Simon už to vybavuje. Podľa mňa by sa A to není iba, že keď... Aby tu v strede neboli... Budeš robiť duely? Možno. Keď mi raz pôjdu dáta. Simon Šunka. To existuje, že Simon Šunka? Už áno. On sa tak volá. Simon Šunka. Ja... On si len dal Šunka, aby vieš, to nebolo, že Šunka, ale vieš.
Nech sa páči. ďakujem. Poviem ako chceš, aby som... My máme stredolné slovenské najlepšie nárečie. Na svete? Áno. Najlepšie na Slovensku. Na Orave je hrozné, ale my máme také, že čisté. My nemáme žiaden prízvuk. Vieš o tom, že ma pozerajú aj Oraváci teraz? Ja som im to povedala už dávno. Proste, tu ťa všetci špehujú. Chcem mať najlepšie zábery. Čo? Že takto chodíš, že paparazzi. Ja som paparazzi. Kawasaki Ninja 400 rúžovú. Ty by si to chcela? Jasné. A idem si spraviť. Odiča. Wow. Držte jej palce. Hej, držte mi peňaženku. Môžem kúpiť auto. Však ale ty to môžeš zarobiť možno na TikToku. Môžem. Prosím, posielajte gifty. Chcem motorku s pontenicom. Ale som nepočula, že existuje stránka, kde si môžeš napísať, čo chceš. A bohatí ľudia môžu kúpiť. Áno. And I will fucking put there a motorcycle. Happy birthday! Ďakujem. Ja som druhý. A ešte tu je Simon Šunka. Miško Šašek. Takže záhrači na One on One. Narodil som sa v Bratislave. Mám 18 rokov, tancujem 14 rokov. Čo vám poviem? Jak sa ti tancuje ze Simu? Tancuje sa mi parádne. Hezky, česky. Tak ja mám 23, som z Mariánky. Spívam od narodzenia. A čo také myslím ti ešte? Nic, baví ma to. Nemám frajera nač. Hľadám takého, kto by nemal v hlave nasrané. Vedela, že aj byť vtipný, aj dobrý ke mne, že by nebyl taká kujeba, že by nechodil do šenku. To je všetko. Konec. A čo ti písal také? Ja asi budem lietať, alebo čo? Wow. Teraz sa vznášať budem, alebo čo? Si krásne dievča. Že ahoj, ty si krásne dievča. Čo by si odpísala, keby ti niekto napíše čau, si krásne dievča. Ty si krásne chápek. Krásne dievča. Tak to je ešte horšie. Tak to je ešte horšie. Aj si máme minulé píše na storičku, že ježiš a ježiš. Ale fakt pod TikTokmi mám minimálne 10 komentárov, že ježiš ty to ty a ja... Čo ti je, Dominika? Ty zapíjaš alkoholom? Alebo jak to robíš teraz? Lebo tak to vyzerá. Hotová. No. Budúci rok by som chcel začať robiť reláciu. Akú? Niečo medzi... Tomáš, chcel by som sa ťa spýtať, čo by si chcel budúci rok robiť? Nič. Nič nebudeš robiť? Ne, vôbec nič nechcem. Nemám motiváciu. Miliardár. Díky moc. Nemám dušu. Ja viem, ty už dávno. Pre týchto Čechov. Čo tu robíte? Ja som iba bola, že Ja si natočím, ako točíš. Boli ste krásni, úžasní, úplne, že wow. Boli ste super, naozaj. Poznal, bude mi za vami smutno. Aj ty si bol super, Denis. Ja viem, mne to netreba hovoriť. Denis bol super. Myslím, aby sa to nezvládlo proste. Denis šal si. Dendo. Meťovský. Denis. Čo? Povedz to, pozrite sa. Nepoviem. To ty si si domyslel. Peťinka. Sa vyfarbila ty jedna. Ty sa vyfarbila, taká zlatočka je Bavdiu. Ukáž, aká zlatočka. No, moc ne. Nemáte volať do vole? Môžem niečo povedať? Ty sa voláš Denis Kmeď. Sa mi žíva. A nič dobré. Konečne sa nikam neponáhľam. Ale tak čo, zaspievame si, alebo čo, cestou domov, peknú piesničku? Ja by som chcel spievať. Ja by som si chcel zaspievať, ale niečo ma drží ešte. Z východnej dievčatá, čím sa a zmena! Pašo paňori čaj, ori rumani, vela ide kama. Pašo paňori čaj, ori rumani, vela ide kama.
šopaňo, rybeš, šelastom gory.